Zvaný kuroj, ne? Zvaný kuroj. Najbolj. To s takými nožničkami isto, ne? Ale pôjde to. Ale pôjde to. To je bolo o život. To nie sú nožničky. Skúšaj, jasne. Chcete. No, máme dve nožky. Ja to nehnem dole do potoka potom. Že ktoré bol gazda? Jedný nehaj. Jedno dáš von, no. Oni chodí za ňou. Poďme, sem tak ďal. To sú jak husy, že no. No, ne. Vidíte, áno, už idú, hen. No šupi, šupi. Utek. Šupi, šupi. No, oni sa budú držať pokope. No, hej, oni sa budú držať. No, tak dámy a pani, už len 2 týždne to vydržíme. Vydržíte? Tak určite. Ano, určite. Sľubujte. Sľubujeme. Sľubujem na smrť chorej mačky. Tak to ja ne. Ale sľubuj. A ja sľubujem na... Ja sľubujem na návrat mojej kravy Cecílie. A ty na čo sľubuješ? Ja sľubujem na to, že útorok máme dobré mlieko na pitie z kravy. Áno. Na raňajky bôčky, áno. Počo vám ide? My máme čo jesť, iba zrno. Iba zrno. To bude na strane číslo 16 v receptári farmárskeho Albanaftu. Áno. Zrno so zrnom. Na. A zrno so zrnicou. A zrno bez zrna. A medzi tým zrnom. Nedalo by sa spraviť zrnová šťava. Postavíme zrnový burčák. Burčák. Vyskúšame. Áno, my sme telepatické bytosti a rozprávame po kokr španielsky a sme úžasní. Úžasní farmári, hej? Však si predstav, čo to za vzorku vybrali z 1000 ľudí. Však to je... jau! To je jau! No, lebo títo, čo poslali všetky, tieto. Ja neviem, ja si nepamätám. Vypisky, 1200. Mám byť na seba hrdý, alebo mám sa hanbiť? Však hrdý buď, že sa môžeš hanbiť, takto verejne.